To presne jak chlapík, už starý pán príde za svojím synom a hovorí: synku, je na čase, aby som ti odovzdal našu rodinnú firmu, náš rodinný biznis. Ocko, ale veď my nemáme žiadnu rodinnú firmu, žiadny rodinný biznis, tak jak, čo mám teraz? Neviem, teraz už ty si šéf. Tak to rieš. To máš.